Tak dúfam, že sa mi to už podarí natočiť, dotočiť alebo odtočiť. Chcel by som vám predstaviť môj kanál, na ktorom budem točiť videá ohľadom bicyklovania. Bude sa jednať hlavne o bicyklovania v teréne, čo sa týka skoky, korene, kamene a no, hlavne tie korene a kamene ma moc nebavia, ale bude sa to týkať väčšinou takých bike parkov, takých trailov a uvidíme, no, jak sa to podarí ďalej. Chcel by som hlavne strihať pre vás videá, aby som motivoval mladých ľudí k tomuto športu. Môžu byť aj starší kľudne, lebo aj starší majú na to. Niektorí začínajú 40-ky a po pár rokoch už jazdia jak akože fakt na úrovni. Takže ak ťa to baví, ak máš chuť športovať, tak kľudne chod do toho. Je jedno, koľko máš rokov, ide o to, ako sa cítiš. Hlavne treba opatrne s rozumom a vždy nosiť príľbu na hlave, pretože bez príľby na bicykel ani nesadaj. Takže ja momentálne sa idem pripraviť. Idem smer Váh, kde máme svoj bike park spravený. Tak vám to tam ukážem, ale v niektorých videách, čo mám už na YouTube, tam to už je, takže niečo tam už môžete vidieť, ale v tomto videu vám ukážem, čo tam máme a čo budeme robiť dnes. Takže určite budeme jazdiť, to je každému jasné. Ste na kanáli MTB Live, takže inak to nebude. Vidíme sa na našom traili na Váhu. Čus. Tak už som na Váhu, už sme tu na našom bike parku tu stávame, teraz robíme nejaké úpravy, ale teraz vám ukážem ten bike park, ktorý som vám spomínal. Tuto za mňou, neviem, či to je vidieť, tu je názov toho bike parku. Neviem, či to je vidieť, tak ja vám to takto ukážem. Takto pekne bike park Váh. A teraz vám ukážem, čo sme tu všetko spravili. Porobili. Takto. Tuto máme Northshore. Takýto krásny dlhý. Ešte nie je úplne dokončený, lebo tam ten koniec sme prerábali. Takto to môžete vidieť, táde až tam nakoniec, kde sa to ide. Takže brutál vec toto. Brutál vec. Ideme ďalej. Tuto už Ivanko robí odraz, sa to upravuje, šejpuje. Ivanko si dáva pivečko. Áno, no dobré ráno. To je takto jedna dvojka. Tu je druhá dvojka, taká väčšia, kopavejšia. Tu je ďalšia dvojka, taká menšia. No tu máme také dva skoky s bonerom cez cestu. Toto je brutál vec. Toto je mega. Toto je už taký skok, taký na srdiečko, jak sa hovorí. Ďalej, tuto je jeden skok do násypu, taký menší. Tu je druhý, tento je už troška väčší. To je taký väčší brat toho prvého. No a tu dole máme lavice, také väčšie, naľavo väčšie, aj tie bude treba šejpnúť. A tu napravo vidíte tuto také menšie lavičky na učenie sa, veľmi dobrá vec, lavica. Takže tak.
To je všetko z nášho bike parku, čo tu máme momentálne. Stále sa na tom pracuje, stále sa tu niečo vytvára nové, vymýšľame. Takže a to rastie. Tu mám bike. To je Cube. Cube Duo 15. Cube Duo 15. Je to DHčko. Prvýkrát skúšam tento bike takéhoto typu. Zatiaľ som veľmi spokojný a bike check by sme si spravili niekedy potom v budúcnosti určite. Ak by ste chceli, dajte mi vedieť do komentárov, ak by ste chceli bike check tohto bicykla. Je to taká klasika, nič také drahé. Ivan pracuje tvrdo, silno, jak vždy. Opravuje sa posledná lavica, najmenšia. Najmenšia z najmenších. Sú ďalšie dve. Hop, hop. Táto veľká tu tiež budeme musieť spraviť, lebo tu je taký odraz, že dosť na prd, keďže ona je takáto veľká. Tu je odraz. Tu je odraz a toto musíme spraviť, vyplniť, lebo tu je taká, neviem, či to je vidieť, taká priehlbina, že masaker. Troška šejpneme a bude dobre. Ivan, aj pracujeme. Ženy, prepáč no. Jak se bojím, jebote. Už sme prišli z bajkovačky. Bolo dobre. Troška padli nejaké výzvy, ale nič také veľké, takže len tak decentne. A chcel by som vám povedať jednu vec, že pokiaľ vás chalani alebo kamoši navádzajú na niečo, na nejaké skoky, alebo na to proste, na čo sa necítite, tak ak sa na to necítite, tak to nechajte na budúce, keď sa budete cítiť lepšie, keď budete rozjazdení, keď si budete veriť. Pretože nemá to zmysel tlačiť na silu a teraz hrať sa na niečo, keď telo máte len jedno a zdravie tiež a chcete jazdiť normálne celú sezónu a užiť si ju, tak nechajte si to na budúce. Ak vás kamaráti, kamoši budú nejakým spôsobom
zhadzovať, že teraz si to nedal, že si mäkký a že na budúce to nedáš vôbec, alebo že ja neviem, hoci čo, tak kašlite na nich. Je to vaše telo, váš život, vaše zdravie, tak vy sa rozhodnite, kedy máte ten pocit, že idete skočiť nejaký skok a že ho dáte. A keď ho dáte potom v budúcnu, tak je to len pre vás, pre seba to robíte. Len pre seba to robíš a nerobíš to pre nich. To si zapamätaj, že treba čakať s tým. Keď sa nedarí niečo, tak netreba to siliť. Keď sa na to proste človek necíti, tak treba to nechať na inokedy. Som rád, že ste si pozreli toto video, aj keď je to moje také prvé video, čo som spravil teraz momentálne, čiže nič také extra. A čo sa týka bajkovania, tak ja sa považujem tiež za menej pokročilého, čiže nie som nejaký extra jazdec, takže tiež skúšam nové veci, učím sa a proste treba jazdiť viacej, lebo vtedy ten bicykel dostávate do ruky a treba stále jazdiť a skúšať a potom, jak už sa človek cíti na to, že niečo môže ísť väčšie, tak proste ide a dá to a je to super pocit. Takže som rád, že ste videli toto prvé video, čo som teraz vydal a keď sa vám to páčilo, dajte like, odber a môžete aj nejaký koment hodiť. Ja sa budem snažiť stále robiť nejaké lepšie videá, jak toto napríklad, ale tak každý nejak začínal, takže veľkú hlavu si z toho nerobím a som rád, že ste si aspoň toto video pozreli do konca. Takže ja vám ďakujem a prajem všetko dobré a hlavne nech to skáče. Čau.